Ale môžem vám povedať, že aj rozmery tých billboardov alebo banérov a ďalších vecí, veď naozaj, keď by asi niekto chcel aj do budúcna akokoľvek konať, tak ja nemám problém, že aj ten banner niekto použije, teda keď už nevie rozmýšľať a nemá to v tej hlave, takže sa vie vyjadrovať a musí použiť. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam, rozprávam, čo cítim a niekto asi potrebuje ukázať fotku, lebo asi necíti silu svojich argumentov, chápem to. Ale v každom prípade by som chcel aspoň stanoviť rozmer toho vizuálu, spôsob. A ďalšia vec je, keď mi skončí poslanec prejav za pultom a použije aj vizuál, ktorý bude mať určitý rozmer, chcel by som, aby si po sebe upratal. Aby som teda ja mal možnosť ho vyzvať, že uprataj si to, pán poslanec, lebo ide ďalší. Ale asi by to malo byť miesto, kde vznikajú tie najlepšie zákony, ktoré uľahčia, pomôžu, možno aj zabezpečia následne potrestanie tých ľudí, ktorí si to nezaslúžia.